ideme si v kľude pozrieť limonádky, nápoje nealkoholické, oranžový džúsik, citrónový dokonca, nie oranžový. Mám ho rada, ale dáme si na 9. Sprite mám na 2. mieste. Milujem Sprite. Mango džúsik. Na 3. miesto si dáme lemon. Pravím, toto citrónové to páli za a oranž tiež mám rada, ale dám si ho na 4. No vidíš, a kávu mám tiež rada. Tak teraz čo? Dáme si na 5 kávu. Coca-Cola je u mňa jednotka number 1. Voda tiež záleží, že od koho. Dáme si na 6. Hroznový nápoj mám tiež veľmi. A na 10 nám ostala toto tak ľadová káva, a to je tiež, toto bola pravda teraz.